S nastupom na memoriálu našim profesionálcom to vkupné 6. vyvodzenie Idramského diela pred publiku. Interesantné spomnúť, že medzi prešlým i včerajším nastupom ansámbl Ruského národného teatra zo predstavu Pacient doktora Freuda mal pauzu u baveniu, ktorá trvala veci jak 4,5 mešaci, ktorú na pondelkovým vyvodzeniu nemohlo bačiť ani u jednej chvíľky. Znak to, že predstava dobre obdúmaná, organizovaná i zo zmocnú i jasnú režiu a výbor glumcoch vece jak odvitujúci. Dneška na 12:30 na memoriálu vyvedzená i perša od 4 predstav za deti. Drámska sekcia kultúrno-prosvetného družstva Dok zo Skocúra vyvedla predstavu Durné časy, ktorú režirala Katarína Fejdy. Fejdijová predstavu režirala po vlastným textu a u predstavy popri režisérskej mala i glumeckú úlohu. So svojimi kolegyňami Darinu Michňak i Silviu Magoč Fejdijová pre predstavu Durné časy spozorila najmladších patračov na negatívne pošlitky, jaký pri mladých vyvolujú alkohol i druhý poroky.